Ešte predtým, jak sa pustím do úvodu, rozhodla som sa ísť von. Akože myslím si, že bude krajšie, ale je dosť zaťahnuté, ale podľa mňa to nejak nevadí. Chcela som ísť von, že si dám svoju kavičku, že sa posadím na balkónik a že to bude chillik. Hej? Hello, zdravím, vítam. To pozdrav tu podľa mňa odznie ešte veľakrát. Pripravila som si pre vás poriadnu nálož videí. Ako mladí hovoria, navarila som, alebo že nehajte ju variť, či jak to volajú. Áno. Fakt dlho som varila, až tak dlho, že musím rozdeliť tieto videá do viacero videí. Môžeme to volať séria videí. Áno. Ale ešte predtým chcem vysvetliť, že čo som to tu porobila a vysvetliť, že prečo som sa to rozhodla dokumentovať. Napadlo ma, že vyskúšam kvalitu vecí, ktoré som si objednala z aplikácie Temu. Myslím si, že každý pozná túto aplikáciu, ale keby nie. Aplikácia Temu je mobilná platforma, ktorá slúži na online nákupy, umožňuje používateľom prehliadať a objednávať širokú škálu produktov. Od oblečenia, elektroniky, domácich potrieb, nábytku až po piesok na srací box pre mačky. Áno. Produkty často pochádzajú priamo od výrobcov alebo dodávateľov, čo znižuje ceny a robí ich atraktívnymi pre zákazníkov. Až na to, že veľa produktov kradnú od iných stránok alebo od začínajúcich tvorcov. To som akože aj počula a podľa mňa to je pravda, lebo veľa fotiek, čo je akože na tých produktov, sú podľa mňa, čo som už niekde videla. To je akože tajomstvo. Platforma je známa najmä konkurenčnými cenami a pravidelnými zľavami, pričom ponúka aj neštandardné dodacie lehoty alebo otázky týkajúce sa kvality. Áno. Tie recenzie tam sú vážne dobré, pretože ja sa vždy chcem objednať vec, ktorá má veľa recenzií a tie recenzie, akože ja som už videla, že vraj fejkujú tie recenzie, ale zatiaľ som nemala nejaký problém s tými recenziami, lebo väčšinou sú dosť pravdivé. Je tam aj dosť akože jednohviezdičkových, aj dvoj, aj troj. Podľa mňa pohode tie recenzie. Áno, toto na všetko, čo som teraz povedala, znie veľmi pekne a dobre, ale vždy, keď niečo znie až moc dobre, že je to akože príliš lacné a to je prečo to každý objednáva, že akože to je super, tak to má aj druhú stranu, ktorú nie každý možno pozná, ale nie je taká pekná, ako sa vykresluje. Pomaly každý čínsky obchod funguje na ten istý princíp a to, že keď je lacná cena, to znamená, že tí zamestnanci poberajú minimum alebo ich pracovné podmienky sú akože dosť zlé a je toho o mnoho viac. Do popisu vám hodím jedno veľmi dobre spracované video od Tadeáša, ktorý sa zaoberá touto problematikou. Nie, že by som sa akože dozvedela niečo nové z toho videa, ale určite je dobre poukázať na túto problematiku, lebo nie každý ju pozná. Takže do popisu dám link na to video, je veľmi dobré. Ako som už povedala, rozhodla som sa, že preskúšam tieto veci, ktoré som si objednala z tohto veľmi známeho internetového e-shopu Temu. To vo všetkých rôznych odvetviach, ktoré som tu už povedala. To konkrétne doplnky, oblečenie, domáce potreby, nábytok, elektronika. Táto séria videí bude rozdelená do viacero videí a to z jednoduchého dôvodu, pretože kebyže to tam do jedného videa, tak by to video malo cez 2 hodiny a to by akože nikto nepozeral podľa mňa. Takže vyskúšame si každú kategóriu z Temu. Budú to konkrétne 4 kategórie. Prvá kategória je oblečenie, doplnky a elektronika. Dopredu chcem oznámiť, že vo videu sa určite spomenie niečo v tom zmysle, že kategória moje akúbové veci, ale rozhodla som sa preto premenovať, pretože sa mi ten názov nejak nepáčil. Druhá kategória budú domáce potreby alebo domáce pomôcky. Tretia kategória bude nábytok a štvrtá, posledná kategória bude cable management. Môžeme začať prvou kategóriou, a to oblečenie, doplnky a elektronika. Chcela by som len upozorniť na to, že jak ukazujem tie moje veci, tak to bol môj úplne prvý pokus na to editovať video, takže to bude dosť divoké, neusporiadané, keby som sa snažila zistiť, že čo všetko dokáže tá aplikácia, cez ktorú akože striham, takže to bude také celkom divoké. Bezom na to sa upozorniť. Fúka. Ja ti fúknem, ja vidíš. Teba to taká VF dobrá. Taktiež som objednávala vo veľkom, takže tie veci mi prichádzali hociak, takže tam budú dosť prestrihy z iných dňoch. Bude to tam divoké, jak som povedala. Ale však je to pochopiteľné, keď sa proste objednáva vo veľkoch, tak však oni nevedia, jak to má prísť, jak ja chcem, aby to prišlo, takže upozorňujem, že tam budú prestrihy z iných dňoch, hej. Dúfam, že nevadí. Prvá kategória môže odštartovať. No, takže toto je v poradí balík číslo 3, ale táto trojka je taká veľká trojka. A ja by som si to najprv asi rozdelila, lebo mám také malinké nožničky na takýto. Pre Boha musím ísť ďalej. Let's go.
Dobre, začala by som najprv mojimi vecami. Oh my god! To čo je? Vyzeralo to, no. Neviem ani vôbec, čo je, kde žijem. To čo je? Aha. Veľmi dobré. Oh my god. Boha. Prišli mi asi 3 kategórie naraz, ale nie jedna celá, takže dajak to urobím. Tak. Takže ako úplne prvým by som začala malými blbosťami. Najprv si toto všetko odkloním, až potom ukážem, lebo tu bude veľa odpalovania. Oh my god. Bolo to v obale a ten obal je v ďalšom obale. Dobre. Takže aby som to mala nejakým spôsobom usporiadané, tak by som najprv začala doplnkami a šperkami, čo som si objednala. Takže môžeme začať prsteniami. Takže som si objednala správnu veľkosť. To je fest pekný. Prvý nechce. Jeden prsteň. Druhý prsteň. Fakeový piercing. Nice. Motýlik. Také náušnice. Som si myslela, že tam to zlaté nebude. Ale je proste, vyzerá to divne. Ale červené, obyčajné náušnice. Prvýkrát vidím, že tyčinka proste, kde sa dáva tá náušnička plastová. V podstate som si chcela teraz objednať hlavne do červené šperky. Nachtelník. Pekný. Jedny mašličky. Druhé mašličky. Čierne som postracala, mali som ich strašne veľa a červené, lebo mám novú farbu vlasov. No jasne, nenávidím, keď druhú stranu nedajú proste, že tak si môžem dať. Ale proste takto tu na to si môžem dať iba. Ale o mnoho lepšie mašličky, ako tie predtým, čo som si objednala z tému. Strašne zlaté. Neprišli mi všetky moje veci. Potom ešte budem musieť tu pridať Karolínu z ďalšieho dňa s novými vecami. A to je to isté, ale čierne. No je nitka. Inak celkovo som veľmi spokojná s tým, jak vyzerá, jaká to je kvalita, až na tieto náušničky maličké. Ďalej by som sa presunula na oblečenie. Tričko s dlhým rukavom. Materiál je podľa mňa úplne v pohode. To trošku, že vidím cesto, ale je to čierne, takže by to malo byť v pohode. Ďalej. No toto som sa tiež tešila. Taká bunda, pekná. Taká tenká. Strašne tenká. To asi až neskôr budem nosiť, no. Ďalšie tričko, crop-topové. Tiež veľmi pekné. Tiež som sa snažila to všetko zladiť do tej červenej, červeno-čiernej, lebo mám také veľa čierneho a aj kus červenej a teraz by som chcela mať kus viac, takže na doladenie. Na ďalšiu kategóriu, čo som natáčala, je veci. A keďže som povedala, že mi ešte niečo má prísť, tak to prišlo, tým pádom to chcem ukázať a dodať to k tomu. Takže, oblečenie moje. Na to som úplne zabudla, že mi to má prísť. To proste taký dosť nezvyčajný kúsok. Taký som asi ešte ani nemala úprimne. Je to proste dosť zaujímavé, to vyzerá. To má byť roztrhané, hej. Je to proste taký svetrík čierno-červený.
Má také zvony na konci, kapucňu. Že na to som tiež strašne zvedavá, jak to bude vyzerať. Jo, už sa teším, jak to dám na seba. Fakt je to príjemné, proste pohodlné. Väčšinou tie pletené svetre z tému sú všetky proste dobré. Všetky sú dobré. Fakt mám ešte jeden spletený sveter. Je pohodlný, pekný. Ja som vždycky spokojná. Je to aj také teplé, pekné. Ráda som. Takže toto nadodávam. Minulá Karolína sa preľúbuje. Je tu kopu bordelu inak. Jak inak? Nemá nič, či som to tak mala. Ale nechám to tak. Tak dobre. Aby som nejakým spôsobom ukázala tú kvalitu, jak to sedí na mne, jak vyzerajú to oblečenie, tak samozrejme, čo by to bolo bez modnej prehliadky. Takže áno, zás dodávam proste do kategórie moje veci. Zase mi to prišlo oddelenie. Toto sa mi zdá, že som objednávala aj neskôr, takže ani som nevedela, že to má prísť, alebo také dačo už neviem. Poďme sa na to pozrieť. Je to taká zlatá kabelôčka. Takže to také zlaté. Taká kabelôčka. Tu nám to má priesvitné, okej. Bože, to je také zlaté. Inak to je aj dosť veľké, takže sa mi do toho vojde aj moja peňaženka. Vonia to jak sušené huby proste, neviem prečo. Bože, to je také zlaté, normálne tu má vypísané ingrediencie, mlieko, energia, proteín, tuky, karbohydraty, sódium. Na tej druhej strane je vlastne to isté. Proste je to strašne zlaté. Ja už mám jednu akože kabelku ružovú, ale tá je strašne maličká. Do tej sa mi fakt vodí iba mobil, ani nie tá moja obrovská peňaženka, to tá veľká krava, proste sa mi tam nevojde. Takže tu nás sa mi podľa mňa vojde aj tá veľká peňaženka. Úplne pekne sa to zatvára. Takto. Takto tu nám otvára. Strašne zlaté. Že milujem. Ja už normálne teraz viem, že to video, kategória moje veci a kubové veci bude úplne halabala, myšmaš, lebo dvakrát som tam už dodala veci. Mi to prišlo neskôr, ale tá, čuž, je to moje video. Strašne pekné. Ja aj vyskúšam, že či sa mi tam vojde túto moja veľká krava. Vojdeše mi tu i moja veľká krava. To poteší vždy. Veľká peňaženka je gric, hej. A ešte sa mi tu vojde dačo, takže ja iba v rýchlosti ukážem, jak to proste sedí. Už nebudem tu robiť žiadne modné prehliadky, mám piť. Extrémne rúžové hovno. Áno, to som ja. Proste celá rúžová. Čo veci žena môže viac. Čo viac mi treba. To už je moc. Normálne mám pocit, že som si to úplne rozjela tým, že som sa snažila hrať na gangsterku. Každý sa raz musí zahrať na gangstera, proste tak to je. Všetko z môjho oblečenia, takže teraz môžeme ísť na ďalšie veci. Išiel mi. Na to jedna som sa strašne posúvala. Je to difuzér, alebo zvlhčovač vzduchu. No som prezvedavá. Má tu dve tlačítka a USB-C. USB-C to je dobré, že na USB-C. Je kablík, ktorý by mal takto svietiť.
Mám na to už aj kúpené olejčeky, ale kúpila som si ešte jeden. A ja milujem túto vôňu vanilkový. To je ešte také zlaté. No proste. Tu sa naleje teplá voda. Tu sa naleje teplá voda a dá sa to na bolesti. Takže som zvedavá, keď to vyskúšam, je to strašne sladé. Také ťapky má. Vôbec neviem, čo je toto. To je... Zatiaľ mi prišlo toto. A to by malo byť... Aha, som ešte zabudla vlastne povedať, že mi prišli dve linky. To mi zdá, že to... Waterproof. To sa mi zdá, že bude asi tá istá farba, teraz neviem. Neviem ani, že som si objednala dve. Neviem teraz vôbec. Mala by to byť červená linka. Môžeme sa pozrieť, jak to funguje. Ja sa teším, keď to vyskúšam. No a keďže som objednala aj pre Kuba veci na narodeniny, tak som sa rozhodla zahrnúť do tej istej kategórie, lebo sú tam keby aj naše spoločné veci, také, že budeme radiť, takže som to dala aj do tejto kategórie. Môžem rýchlo ukázať. Mali by ešte prísť asi nejaké, sa mi zdá, a zatiaľ ukážem tieto. Môžeme začať najmenším. No, keď máme začať najmenším, tak môžeme to rozdeliť takto. Najprv ukážem moje a potom jeho. Takže moje. To vyzerá veľmi divne, ale obal na plejko pre mňa. Tu na sú ťapky alebo na tie joysticky, ktorým sa hýbe, tak to je krytka na to, aby mi to pekne ladilo s tým. Takže toto je pre mňa. Také zlaté maj. Takže toto je pre mňa. Ja sa teším, jak niekde to hneď dám na play ovládače. Toto je pre Kuba. Taký. Aj pre neho tie krytky na joysticky, na tie pačky. Jeden s farbou červenou, druhá farba biela. Takže to vyzerá veľmi dobré. Ďalej, tu máme. Sa teším, jak to otvárajú dopredu. Chápem. Musa. Už mi to otvorili. Ďakujem za spoluprácu tému. Super. Teraz normálne neviem, či to bolo také celé čierne, alebo tam bola potlač. Ale budem sa držať toho, čo predtým, že najprv moje, až potom Kubové. Takže mojimi nožničky zvládnu všetko. Žiadna prekažka. No dobre, takže pre mňa. Vyzerá to dosť divne, ale hneď ukážem. Mne sa zdá... Ja som vedela, že tam chýba niečo. Chýba polep. Neviem, prečo si ja to dávam nalepiť, ale dobre. Je to čierne tu. Neviem prečo. Výrobná chyba. Pohoda, dá sa to dať dole. To má byť takto. Ja teraz neviem presne, jak to vyzeralo na obrázku a že čo je čo. Toto je na to, že my si veľmi radi robíme vifonky. A toto tu je presne originál na vifonky na doma. A vyzerá to strašne pekne. Ja som si objednala bielu s rúžovými nálepkami a pre jeho čiernu s čiernymi bielými nálepkami, ale sa mi zdá, že tie nálepky sú úplne také isté. Je to proste taká dobrá miska. A bude to vyzerať strašne zlato, pretože už sa úplne teším na to. Dá sa to tak dá zavrieť. A tu sa vylieva, kebyže chceme iba tie nudle. Ale ja si väčšinou dávam s aj tou tekutinou. To môže prikryť a robiť. Takže super. Musím povedať, že ten pocit je taký, že keby sa bojím, že či to vydrží, ale je to proste kovová miska, takže určite to vydrží, len ten pocit je taký lacný plast, akože nie, že by som sa čudovala, je to k tému proste, hej. Vidíme. Zatiaľ ho tu zavrieme. Ďalej.
Toto nám bohužiaľ prišlo oddelenie, ale aj tak to dám sem a potom ukážem, jak to vyzerá, keď to je celé spolu. Takže na toto som sa tiež strašne tešila, proste je to úplne úžasný nápad, dobrý darček podľa mňa. Najprv pre mňa, samozrejme rúžové. Toto by mal byť držiak na taký pohár, ale je to strašne pekné, lebo tu sa dá ten pohár, môže sa nastaviť toto rameno, zobrať so sebou tú vodu. Ja som taký typ človeka, čo proste musí zobrať vodu so sebou úplne všade. Aj keď som ich chodila venčiť psa na chvíľu, som si vždy brala vodu. Ja proste furt so sebou beriem vodu. Takže toto je podľa mňa niečo, čo určite budeme využívať. Tu si proste dám vodu. Tu je aj to na ucho, lebo to nebude iba taká obyčajná fľaša, tam to bude mať aj také uško. Takže sa na to fest teším. Tu na dopredu môžem dať aj veci. Kľúče, alebo dačo iba tak rýchlo zo sebou, možno takedy mi bude stačiť iba voda a tu si tam nejaké veci a proste idem a nemusím brať kabelku. No ale to určite nie, lebo ja furt beriem zo sebou všetko, pomaly celý byt si beriem do kabelky, takže to asi nie, ale určite to využijem. Budem mušec pre Kuba čierny. Aha, není to isté, on má lepšie. Prečo má lepšie? Ja tu nemám, proste ja tu mám iba tú kapsičku. A on tu má kapsičku aj si tu môže pripnúť reálne kľúče alebo dačo, takže to je super. Rameno má také isté, to je pohoda. Tiež si môže zobrať pre neho, pre mňa. Tak pôjdeme s vodami a bude nám dobre. Toto dnes som ukazovala predtým, no ja som to už samozrejme odbalila, lebo som sa na to strašne tešila. Najprv ukážem moje, lebo tak som to robila predtým. Je to proste takáto krásna, úžasná proste termoska. Fakt, ja úplne som s tým spokojná. Dlho to vydrží v tom proste aj bublinky, aj studené. Kovová slámka, na vrchu to je plastové, čo sa dá umyť, proste vybrať. Hej. Tu je na to miesto. Môže sa to zavrieť kľudne, to miesto na slámku. A otvoriť sa môže aj akože, že iba tak si odpíjať, hej. Pôjde sa tam 1 liter. Vyzerá to strašne pekne v tom. Neotvára sa to, netesní to super. Tiež som rada, že som toto objednala. A teraz Kubové, on má čierne, úplne to isté proste, ale čierne. Tiež je veľmi rád. Ja som veľmi rada, že som si to kúpila a vyzerá to proste strašne pekne v tom. Ja dám ešte podrobnejšie zábery, jak to proste v tom vyzerá, ale úžasná vec a strašne som rada, že som to kúpila, proste je to úplne praktické. A tí, čo sa nepohnú proste bez vody nikde, ja to využijú proste určite a mala som to už aj so sebou a bez rada som proste tam skončí. No. Ďalej, čo sa týka vecí, čo sú aj pre mňa, aj pre ňoho, ale proste to pekne ladí, som kúpila také pekné zubné kefky. Akože to má robiť srdiečko, neviem, či to je vidno. Je to vidno, proste robí to srdiečko, proste je pre mňa, pre ňoho. Ďalej, toto nás sa veľmi bojím tohto, lebo sa mi zdá, že som objednala menšiu veľkosť. A dúfam, že to bude dobré, lebo tam písali, ktoré také percentá tam boli, že tu small, že príliš malé, takže dúfam, že to nebude príliš malé a takisto dúfam, že tá kvalita nebude taká na hovno, proste jak myslím, že bude. Poďme sa na to pozrieť. Ale v pohode, nie je to zase také malé. Akože aj to tričko vyzerá celkom dobre. V pohode, strašne sa mi to páči. On má veľmi rád Dobermanoch. Takže veľmi dobre podľa mňa. Ten materiál nie je vôbec taký, že aj tento je troška priesvitný, ale nie je to vidno proste. To biele tak dodáva tomu taký pocit, že to nevyzerá lacne proste, hej, tie biele detaily. Takže proste úplne v pohode. Ja som zatiaľ veľmi spokojná s tým, aj jaká je kvalita, aj tie držiaky. Proste cítiť tak pevný materiál, proste taký troška naťahovací. A je taký hrubý, proste úplne dobré. A jeho je asi ten istý, hej. Proste zatiaľ úplne super, proste preto furt objednávam s témou, mám všetko s témou a normálne, čo už. Ďalej, čo som kúpila pre Kuba, on má takú jednu určitú mikinu do roboty. A on sa furt sťažuje, že mu je zima. Ani sa nečudnujem, je to úplne nejaká tenúčka, maličká mikinôčka, stará. Tak do roboty stačí, ale ja som mu kúpila takú lepšiu, poriadnu. Teplo na zips s kapučnou. Oh shit. To normálne sa bojím, že ja budem nosiť. Normálne, tá je fajne teplá. Sypalná, tá je fajne teplá. Taká
proste dobrá. Materiál veľmi príjemný. Neviem prečo na zipse je napísané úspa. Ale si boha. No nič je moja. Sorry. Výborne. Je to úžasné. Proste bombastic. A máme tu poslednú vec, sa mi zdá. To je také iba taká srdcovka malinká, také iba na spomienky. My vlastníme Polaroids. Rozhodla som sa, že dám taký darček, čo má s tým niečo aj spoločné. Rozhodla som sa, že kúpim Date Night Adventure. Už ani neviem, čo to je, ale viem, že to má niečo spoločné s Polaroidom a s tým, že je tam napísaná nejaká vec, ktorú si akože zotrie jak los, že akože máte pocit, že ste niečo vyhrali a vyhrali ste rande, ktoré vám poradí tému. Tu vyzerajú tie karty. Tu je napísané Date Night Adventure. Asi tu je napísané, že koľko to stojí asi približne. Potom, že 10 až 20 eur. To máme naplánovať predtým, jak sa zotmie. Že by to trvalo 1 až 2 hodiny. No uvidíme, nám všetko trvá dlho a nikdy na čas. Vidíme, či to bude stať 10-20 eurínko a že to bude trvať 1 až 2 hodiny. A že tu a dole sú vždycky vypísané iné veci. O môj bože! Tak toto ma normálne prekvapilo. Tu je napísané, že dom, auto a svetlo. Ešte ani neviem, akože, že to bude doma. Nie, že musíme odísť z doma. Musíme odísť z domu, ísť na aute a ísť tam, kde je svetlo. Neviem. 2-krát domček. Na jednom domčeku je nakreslené, že žena a chlap potom, že ideme nakupovať a slnko. Takže neviem. A tu je tiež, že sme doma. Potom odídeme preč, ideme na aute a nakupovať. Takže v podstate ešte to správne chápem. Vôbec neviem. Inak všetky sú 2 hodiny, 1 až 2 hodiny, takže no a čo to má spoločné s Polaroidom? Že sa to zoškrká. Sa zoškrká ten text. To nám vám napíše, že čo máte robiť, aký je dobrý nápad na randičko. Otočíte to a tu nás sa lepí fotka z Polaroidu. Podľa mňa to bude veľmi zlaté. Je to také, sice keby to sa kúpi z obchodu, že keby to nebolo osobné, ale toto podľa mňa cute. Zlatý nápad. Proste keď neviete čo a chcete ísť kde, tak si vybrať kartu. A tu je aj napísané vlastne, že predtým nech čas otmie, hoci aký čas. Tu je že ráno, lebo to je ráno. Any, no tak je tu iba, že pred zotmiením, alebo že hoci kedy. Afternoon tu je aj po obede. Po obede. Není tu morning. Dobre. Asi sa na to nevidíme. Oh shit, normálne pravidla to má. Poslednú kartu som teraz vyťahla. Pravidla. Telefóny musia byť v leteckom režime. No take backs. Žiadne akože otačačky dozadu. Žiadne otačačky dozadu. Nemáme ľutovať, alebo že nebrať naspäť, alebo že nemáme si to rozmýšľať asi. Ako náhle zoškrkáte políčko s dobrodružstvom, musíte to urobiť. Musíte. Prosím, neskypujte žiadne dobrodružstva. Buďte ohľadu plný, alebo taký open-minded, že otvorená hlava. Proste taký open-minded. Dám tu tak, že čo to znamená. Tento produkt je pre páry, aby unikli z ich denných pre páry, ktoré ja normálne buď neviem čítať, alebo neviem, anglicky neviem určite. Páry význam tohto produktu je, aby sa páry oddelili od dennodenných rutín, čo robíme každý deň. Dobre, prosím, majte otvorenú hlavu. Prosím, buďte ohľaduplní a takí, keby otvorení novým veciam, keby, hej. Vystúpte z vašej komfortnej zóny a neodsudzujte. Bez toho, aby ste to vyskúšali. Lebo ty mi hovoríš. A takisto máme zachytiť moment. Áno, na to nie tu, ale tu. Tu na to vlastne vysvetľujú. Keď je na tých kartách domček a v tom sú osoby, to znamená, že to bude dnu, keď chcete ostať dnu. Keď tam je domček s otvorenými dverami, to znamená, že dobrodružstvo sa bude odohrávať vonku. Keď tam bude auto napísané, nakreslené,
že budete potrebovať nejaký spôsob dopravy, aby ste sa dostavili na to dobrodružstvo. Keď tam je slnko, takže najlepšie začať cez slnečný deň. A keď tam je nákupný košík, bude treba nejaké nakúpiť veci, no tam dúfam, že tam moc nebude do ten nákupný košík. Lebo to ciboha, keď sme v obchode, tá do boha, ja mám nákupný zoznam, že idem nakúpiť toto na presne, čo je na nákupnom zozname. Ja nakúpim presne to, čo je na tom zozname a potom si spomeniem, asi ešte toto treba, asi ešte toto chcem. Takže celý ten nákupný zoznam je takedy úplne zbytočný. To by malo byť všetko. Či nie? No. Jezus Kristus, pre Boha. No. Je jedno tlačidlo červené a druhé biele, keď mám vedieť, čo akože je, už mám pustiť to jedno. Našla som to jedno, čo chýbalo. Čo som kúpila pre Kuba. A takisto je pre mňa, lebo som toho kúpila viac. Áno, práve mi to spravilo. O môj Bože! Ja si to samozrejme už rozdelím, že moja bude rúžová. Strieborná. Uvidím ešte. Každopádne. Tak toto na to vyzerá. To čo je? Toto slúži na to, že si chcem zobrať voňavku so sebou, aby som si nezaberala kabelku. Tak tu nás sa strikne tá voňavka. Takto. A môžem si dať do kabelky. A môžem sa hocikedy takto ovoňať na rýchlo. Proste toto som chcela. Mám tu toho asi raz, 2, 3, 4, 5. 5 a niečo ide Kubovi a niečo ide mne. Takže ďalšie veci.